Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie React.js a Kodri. Venujem sa tu tréningu, úroveň nižšia stredná úroveň. Som v kapitole skladanie komponentov. Čaká ma tu level číslo 3, kde sa budem venovať súťaži, pesničkovej súťaži menom Eurovízia a mám simulovať vyhlasovanie výsledkov. Získavanie výsledkov chvíľu trvá. Túto lekciu som si pred chvíľou skúšal a mal som tam chybu. K nej sa dostaneme za chvíľu. Takže vytvárame triedu výsledky Eurovízie. Táto trieda rozširuje reaktorský komponent. Máme tu konštruktor, voláme aj konštruktor nadradenej triedy. Stavom je to, či sa nahrávajú výsledky. Áno, nahrávajú sa. A keď sa tento text zobrazí na stránke, potom po pol sekunde, čiže po 500 milisekundách, sa ten stav zmení na false, čiže výsledky už máme. Máme tu samozrejme metódu render, to musí byť v každom komponente, kde máme triedny komponent, stavový komponent. No a tu som urobil chybu. Zabudol som, že keď je render, vždy musí byť aj return. Takže bude to toto. Takže ak sa nahrávajú výsledky, tak samozrejme zobrazíme komponent nahrávanie, inak komponent výsledky. Ten komponent nahrávanie, to je funkčný komponent, kde sa zobrazí text, nahrávajú sa výsledky. No a treba ešte vytvoriť komponent pre výsledky. Tu som sa rozhodoval iba medzi týmito dvomi možnosťami, pretože to má byť šipková funkcia. A tu máme obyčajnú zátvorku, tak aj tu musí byť obyčajná zátvorka. Takže očakávam, že to už tentokrát bude dobré. Takže test. Očakávam konfety. Je to tak...